Priatelia, vítam vás v mojom takom štúdiku na teraske, som si sedel a povedal som si, že si vám spravím, pozri, takéto štúdiku, že si spravím a že vám poradím. Zaujímavé tipy na tohto týždňový Oktagon 23, ktorý sa uskutoční v sobotu, čiže to je za 2 dni, prepočítavam. Takže potom, ak zohľadnite tie moje rady a vyhráte niečo, tak kľudne môžete poslať províziu. A keď prehráte, tak môžete byť smutný. A verím, že to, čo vám poradím, to bude stáť za to. Takže hneď sa pustíme aj na to. Prvý zápasík tu máme, otvárací karty hneď. Borca z nášho gymu, Romanka Pavlusa s Michaelom Conradom. Ako vidím tento zápas, Romanko 2.11 kurz. Konrad 1.65, Romanko aktuálny, alebo momentálne posledný čerstvý víťaz Octagon výzvy 5, tuším to už bolo. Michal Konrad bol tuším v štvorke, alebo v trojke, mám pocit. S Karolkom Ryšovým to bola trojka. No a ako tipujem tento zápas, myslím si, že Romanko Paulus je taký, je mladý, je šikovný. A hlavne je taký dravý a ten Miško Konrad je veľmi dobre podľa mňa silovo na tom, ale dokáže robiť chyby. Dokáže robiť veľa chýb, takže tu by som dal na nášho Romanka Pavlusa, ešte dokonca dobrý kurz 2.11. A verím si, že s tou dravosťou, tou svojou šikovnosťou, tým, s akými ľuďmi on trénuje, aký má fantastický kemp, si myslím, že dokáže aj vďaka tej hlave Miška Konráda, ktorý robí dosť chyby a prehráva si tým zápasy, že niečo podobné sa môže stať v tomto zápase. Najvyššie si myslím, že Romanko bude veľmi dominovať v stand-upe. Takže uvidíme, ak sa to podarí Michalovi prenášať na zem, ale ja Romankovi v tomto zápase veľmi verím a verím, že chytí Michala na niečo a dokonca by som možno povedal, že nejaké TKO tam môže byť. Takže tu by som určite išiel do víťazstva Romanka Pavlusa. Ďalší zápas, Rafael Xavier, Chaba Hoc, 1.85, vyrovnaný kurz, 90 do 93 kg zápas. Ja na to, že tie kurzy sú takto vzácne vyrovnané, favorizujem Rafaela Xaviera, pretože je to naozaj nebezpečný týpek, má nebezpečnú zem, dobrý stand-up, nejaký šampión Thai-boxe v Brazílii. Ak má pamäť neklame, čierny pas BJJ, takže verím, že v tomto zápase bude ťahať za dlhší koniec povrazu, jak sa hovorí, a že ten zápas strhne na svoju stranu, takže tu Rafael Xavier jednoznačne. Ďalší celkom zaujímavý zápas, Matúš Kohut, Jan Široký, obidvo chalanov tak ako tak poznám, videli sme sa. Matúš Kohut 1.20 kurz, Jan Široký 4.04, tu sa viem s tým kurzom stotožniť. Matúš Kohut asi favorit pre každého z nás. Neviem si moc dobre predstaviť, čo by Janko Široký musel spraviť, aby ten zápas dokázal vyhrať. Je mi to aj takto blbé povedať, pretože mne je veľmi sympatický, je to taký bitkár, zíde aj s Matúšom Juračkom, zobral zápas hneď vlastne deň pred zápasom, takže za mňa veľké srdiečko a veľký blázenko. A možno, že by som mu aj tak zo srdca, že viac prial to víťazstvo, ale aj kavička, ďakujem. Viac aj prial to víťazstvo, ale nevidím tam moc cesty, takže tu by som ten tiket sádzal na Matúša Kohouta. Po prípade, ak ma Janko Široký nejak prekvapí, tak asi budem iba rád, že wow, čavo, ale neverím, že tam sa niečo podobné udeje. Evelina Vozniak, Elizabeth Rodriguez, ďalší zápas. Myslím si, že tu tie kurzy úplne sedia, že Vozniak bude dominovať v tom zápase. 1.12 kurz. Otázka, že či sa oplatí. Ja tieto kurzy takéto 1.12 vôbec nemám rád, pretože sú tu presne tie kurzy, že v tom zápase sa vyskytne niečo, že čo proste, alebo sa môže vyskytnúť niečo, s čím nikto neráta a zrazu to bude celé zle.
Takže akože verím tomu, že ak sa nestane nejaká fakt vec, že čo niečo nevýdané, tak ten zápas bude velený Wozniak proste v réžii a dominancii a ten zápas víťazí, takže tu si myslím, že není o čom, 1-12. Ja takéto kurzy nepodávam, takže nepoviem, že to podajte, ale víťazstvo Eveliny to bude proste. Zaujímavý zápas vo VO 13 potom čaká Andrej Kalašník versus Tomáš Kobolov u Holoist. Andrej Kalašník získal bonus, sa mi zdá, s norským protivníkom, to mal Nóra predtým. Následne prehral v celkom dobrom zápase s Tatou Primerom. Tomáš Kobolov, už si ani nepamätám veru, kedy mal naposledy zápas v MMA. Takže viem, že mal... Počkaj, ja to možno, že budem vedieť takto pozrieť. Octagon 16, áno. S Jakubom Bielem prehral tam na ten smolný lakeť, alebo smolný lakeť. Proste chytil tam ten lakeť, prvé kolo za mňa zvíťazil vtedy. Som veľmi zvedavý, jak mu to povie s Andrejom Kalašníkom, lebo Kalašník by mal byť veľmi dobrý wrestler. Kurs 1.35, Tomáš Kobolov 2.94. Ale Tomáš Bolo je omastený všetkými masťami, prefíkanec je to, navyše je tvrďák. Takže ja tu si dovolím tvrdiť, že Tomáško Bolo by ten zápas mohol utrhnúť, navyše tam veľmi zaujímavý kurz 2.94. Ak samozrejme Andrejovi Kalašníkovi sa nepodarí, podľa mňa tam neskončí žiadna submisia, tam nebude. Ani ten zápas neskončí nejak, podľa mňa, nejakým KO, TKO. Išiel by som, že ten zápas naozaj pôjde minimálne do toho tretieho kola až na body. A tam by Tomáško mohol byť nepríjemný a tým, že ak je skúsený a tvrdý, tak by mohol aj napriek tomuto kurzu byť víťazom tohto zápasu. Takže tu by som kľudne išiel do toho prekvapenia, že Tomáško bolo by naozaj je v jeho schopnostiach podľa mňa tento zápas zvíťaziť. Presunieme sa opäť do Veltru, alebo posunieme sa vyššie. Čaká nás Matej Kertéš, Bruno Carvalho. Bruno Carvalho som si ho pozrel, nemá tam, není až tak skúsený. Myslím, že tu Matej si s tým kurzom 1.27 poradí so svojím oponentom. A na body by som povedal, že zvíťazí tento zápas. Veľmi, veľmi asi na karte, ne asi, určite hlavný zápas tej predzápasovej karty, alebo toho prelimsu, hlavný zápas a za mňa zápas, ktorý najviac mi srdiečko trhá a srdiečko, na ktorý sa najviac teší, je Karolko Bombička Ryšavý s kurzom 2.11 proti Matejovi Kuzníkovi 1.65. Karolko Ryšavý má na sebe veľký tlak, pretože má dve prehry po sebe, a to s Ronim hneď v prvom kole, tam ten zápas vôbec nevyšiel, a následne s Mírkom Štrbákom, s ktorým predviedli podľa mňa neskutočný zápas, ktorý sa nám všetkým páčil. Proti nemu Matej Kuzník, ktorý robí taktiež atraktívne zápasy, videli sme ho v poslednom zápase s Marekom Bartlom, ktorý zvládol na body. Aj keď tam boli nejaké polemizácie, ale víťaz už je víťaz určený, takže vieme Matejove silné stránky, že je wrestler, že to ľúbi ťahať na tú zem. Karolko má veľmi nebezpečný stránking, ale ja viem, že sa vylepšil v každom aspekte boja. Myslím si, že tento zápas Mirkom Štrbákom mu strašne veľa dal a myslím si, že s kurzom 2.11 Kajko Ryšavý veľmi dobrý tip. Takže tu by som išiel do Kajka Ryšavého, koniec koncov. Je to môj kamarát, takže inak nepoviem, aj keby, že neviem, čo je. Takže to by som išiel určite, ale na môj tiket to proste určite pôjde 2.11 Kajko Ryšavý. No, ďalší zápas nám otvára súboj v ťažkej váhe o titul. Kamil Minda, Lealde Rezende, zo skore 5-2-1 myslím. Tu si myslím, že Kamil Minda si to ustráži. A myslím si, že titul ťažkej váhy pôjde do Poľska. Takže Kamil Minda, že sa stane víťazom.
Prečo si to myslím? Si myslím, že sú skúsenosti, myslím, že taký tvrdší, taký nepriechodnejší by som povedal. Takže uvidíme samotný zápas, ale tu verím Kamilovi Mindovi. Veľmi celkom diskutovaný zápas nám nasleduje po súboji ťažkých váh. To je Václav Mikulášek versus Tomáš Robertsen. Václav Mikulášek 3,85 kurz, Tomáš Robertsen 1,22. Tu poviem tak, že strašne by som to Václavovi prial, pretože toľko kritiky si zlízol ešte so zápasom s Vémolom, si myslím, že neoprávnenej. Hlavne za to, že si zastal sám seba, keď sa do neho Carlos navážal, že by som mu naozaj prial toto víťazstvo, no obávam sa, že tu Tomáš Robertsen naozaj bude dominovať. Ten stand-up to vidím také, tak možno, že kúsok aj pre Mikuláška by som dal pre Václava, že veril by som mu v tom stand-upe, no obávam sa, že ak Tomáš Robertsen sa mu podarí ten súboj dostať na zem, že to tam bude veľmi pre Václava nepríjemné. Uvidíme. Verím, že v jeho schopnostiach by bolo zvíťaziť, ak by sa mu podarilo ten zápas držať v stand-upe a v tom prípade si myslím, že by bol, bude, alebo že bude nebezpečný súper a bude môcť zvíťaziť v tom zápase, no pokiaľ sa ten zápas dostane na zem, tak si myslím, že Robert sa nežiaľ len zvíťazí, ale že to dokáže aj ukončiť pred časovým limitom. No. Popelka. Nasleduje po tomto zápase Tereza Bledá, Caroline Martins. Tu si dovolím tvrdiť, že Tereza Bledá bude dominovať svojou silou hlavne. A že ten zápas možno že nebude tak rýchlo ukončený, ako sme boli pri nej zvyknutí, čo sa týka MMA zápasov. Myslím, že obidva zápasy, čo mala. To bolo druhé kolo s tou Francúzskou na ten triangel, nie? Ja som si nie istý, aby som netrepol. A posledný zápas víťazila v prvom kole na škrtenie, takže ja si myslím, že tá, ona je celkovo je taká pohybové zdatná. Vidíš to, že je to športovec proste. A navyše na tie ženy si myslím, že enormne silná a tá sila je v tomto zápase veľmi pomôže k tomu, aby ten zápas ukontrolovala. Aj keď možno nebude ten zápas tak rýchlo ukončený, ale že bude vlastne v takej jej režii. A zápas vyhra. No, blížime sa do tej záverečnej trojky Leo Brichta, zbierač bonusov. Versus Kirill Medvedovský, veľmi nebezpečného súpera má Leo Brichta, čo sa týka hlavne zemi, že tam je veľmi naozaj, čo sa týka tej pozície a tej, toho takého kľudu na tej zemi, že s tým je naozaj, v tomto je naozaj jeho súper nebezpečný, ale ak Leo prichystá ďalší taký hurikán, ak on vie prichystať, tak si myslím, že ten zápas by mohol mať podobné rozmery a kontúry v posledných tých dvoch jeho zápasov, ktoré predviedol. Matúša Kohuta ukončil, naozaj to som nečakal, že ten zápas skončí takto rýchlo a Matúša Kohuta vybavil naozaj veľmi rýchlo a elegantne, takže tu sa nedá podľa mňa inak typovať ako Leo Brichta, naozaj jedine, že by nejako sa ten Kirill Medvedovský by ho nejako dostal pod seba, tamto vidím jediné ohrozenia, že by ho nejak dokázal kontrolovať pod sebou a vyčerpať. Ale inak tu Leovi Brichtovi verím a možno, že tu by som, a ne možno, ale určite tu by som išiel do predčasného ukončenia. Uvidíme, ako to tam napíše MMA život. Predzápas celej karty, 7-7, welterweight, 1,35 kurz na Roberta Bričeka, 2,94 na Kyle Brita. Ja s týmto kurzom akože rozumiem tomu, že Robert je favorit, pretože nám je aj viac známy, predviedol super zápas s Buskapem, aj napriek tomu, že prehral, tak ukázal tam tú svoju takú sílu, nezlomnosť, že ťažko ho je ukončiť. Predtým zvíťazil s Mattiem Kertešom, to zase naopak bol celkom nudný zápas v mojich očiach. Na druhej strane Kaik Brito, predviedol sa nám zatiaľ iba v jednom zápase s Gáborom, kde ale ukázal hlavne fantastický pohyb na tých nohách a fantastickú reakciu.
Takže ja si myslím, že tento zápas vôbec nie je tak dominantný, aby som ho videl 50-50. Ja by som ten zápas naozaj videl 50-50 a ani ti neviem povedať, že kebyže si máš tipnúť tento zápas, že na koho tipnúť. Už len vďaka tomu kurzu, keď vidím, že, alebo keď za mňa to je 50-50, ale vidím tieto kurzy rozdelené, tak by som ja, keď budem podávať taký trošku bláznivejší tiket, tak pôjdem do Kai Brito. Ale inak tento zápas je za mňa veľmi vyrovnaný a nedovolím si ani tvrdiť v tomto zápase, že kto ten zápas ovládne naozaj. Výhody Roberta budú určite v tej veľkosti a síle. Kai Brito, výborná reakcia, uvidíme, čo nám ukáže v tomto zápase. A tá reakcia, to časovanie tam bolo fantastické a to mne sa veľmi páči na zápasníkoch, keď toto majú, takže som fakt zvedavý na tento zápas. Hlavný zápas celého večera sa vracia po dlhšom čase. Petr Monster, kríže ma bolevajú, ale vracia sa Petr Monster kníže z 1.20 kurz, absolútny favorit, versus Andrea Fusi, italský hrebec by som povedal, z kurz C4, ľahko. Tu za mňa favorit, aj tak od srdca mu to prajem, je kníže, aby zvíťazil v tomto zápase. A aj si myslím, že objektívne, že ten zápas vládne, z jeho kempu idú reči, jak je proste stále dobre nastavený, jak ten kemp dobre prebieha, jak on sa stále cíti mladý a všetko je v poriadku. Takže ja verím tomu, že kníže tento zápas vládne a stane sa víťazom toho finálového zápasu Octagon 23. Takže toto boli moje tipy na Octagon 23, verím, že sa vám veľa z nich pozdávalo, s ktorými nie, kľudne vyhoďte. Ak by som mal vám takto ešte narýchlo nahodiť tiket, že vybrať si z toho, tak by som išiel Lea Brichtu určite, Terezu Bledu, Kajko Ryšavy, Rafael Xavier a kľudne by som tam prihodil aj toho Romanka Paulusa. Toľko odo mňa, moje tipy. Prajem vám krásne sledovanie Octagon 23. Budem tam, takže sledujte to a dajte vedieť, čo hovoríte na mé tipy, kľudne do komentárov, s čím sa stotožňujete, s čím nie. Po prípade po turnaji napíšte, či vám moje tipy pomohli.